No. Ahojte všetci, ja som Ludvík Petický, toto je Dominika Šuláková. Sme strašne spotení v pražskom rooftop studiu. Úplne sa mi nohavicu sa mi lepí na riť. Jedna iba, to druhá ne. A my sme práve dotrčili spolu duet, ktorý sa volá Love, Love, Love. Love, treba love. Je to pesnička letná a napísala nám na to text Celeste Buckingham. A my ju zdravíme do Ameriky, kde teraz ona momentálne študuje. A tá pesnička vôbec nemusí byť letná, môže byť aj zimná. Môže byť, pokiaľ si tam dorobíte doma rolničky. Jednoduchý návod nájdete na našich stránkach. Ale tú pesničku si môžete vypočuť na našich fan stránkach na Facebooku, či už na mojej alebo na Dominikinej. To je niekde tu, by vám to malo teraz niekde odtiaľ bežať. A užívajte si prázdniny, píte málo alkoholu a veľa vody s citrónom. Oddychujte a používajte vysoký faktor, aby ste si nespálili hlavy. Ty si už spálil, že? Včera. Vidím, počujem. S Dominikou. Majte sa.